Takže festival bude pokračovať ďalej s Vladom Kumpánom. My si dáme záverečnú zmesku, pred ňou vám poďakujeme a sme radi, že ste mohli náš krásny drietonský kroj vidieť aj po 20. krát na drietonskom festivale. Hrala a spievala vám dýchová hudba Drietomanka. Kapelník Jaro Múdry mladší a solistky Monika Múdra, Evička Michalcová, Adriánko Múdry, Janičko Múdry, už je pri babke s autičkom Jakub Husár. Spieval a moderoval Tomáš Maňo. Ďakujeme krásne. My sa rozlúčime záverečnou zmeskou ľudových melódií. Tento raz v úprave nášho kamaráta Jožka Lehockého. Nech sa páči, kvitne drobná ďatelinka. Thank you.
zlota. Dolina, dolina, aká si mi zlota. Akože ťa prejde, Sária, keď ma nožky bolia. Akože ťa prejde, Sária, keď ma nožky bolia. Nožky ma nebolia, bolí ma hlavička. Nožky ma nebolia, bolí ma hlavička. Že ma obela mala, Sária moja prajerečka. Že ma obela mala, Sária moja prajerečka. Jarom Múdrym, mladším. A poprosíme starostu obce Jaroslava Mega o kytičky. Chceš aj niečo povedať, pán starosta? Nech sa ti páči. Využijeme každú príležitosť. Ja sa teším, aby som mohol odozdať týmto príjemným mladým dádam peknú kytičku. Ja, Monička, veľmi pekne ďakujeme, Evičke ďakujeme tiež a Evička nám pomáha v zbore pre občianske záležitosti, pomáha nám pri sobášoch, pekne spieva, keby ste chceli niekto sobáš, nech sa páči, môžeme to zmastiť dať dneska.